Koniec roka 2024 prinesie zaujímavý astronomický, no aj astrologický úkaz. Paradoxné je, že tento jav nebude možné pozorovať, pretože je vlastne neviditeľný. Ide o jav, ktorý sa nazýva čierny mesiac alebo čierna luna. Je to podobný úkaz, ako keď je modrý mesiac. Ako už viete, modrý mesiac to sú dva splny v jednom mesiaci, v jednom kalendárnom mesiaci. A čierny mesiac je druhý nov v kalendárnom mesiaci. Čiže v mesiaci december tu máme druhý nov mesiaca v znamení kozorožca. Na stránke Patreonu Astrologia Meitnerová už nájdete článok o tomto novém mesiaca a o kvalitách, ktoré sa nám týmto novom otvárajú. V krátkosti vám poviem, čo v tomto článku vlastne rozoberám. Každý jeden nov predstavuje vlastne nový začiatok a nové podmienky, ktoré sa črtajú na nasledujúcich 28 dní. Aký je charakter aspektov a ako je aspektované Slnko a Mesiac, na základe toho sa dá predpovedať, aký bude tento čas. Aké budú možnosti, koľko budete mať energie, aké budú témy, ktoré budú dôležité, čo budete musieť robiť, či bude veľa prekážok alebo naopak, či to bude mať hladký priebeh a podobne. Nov vrcholí 30.12.2024 o 23. hodine a 26. minúte na 10. stupni znamenia kozorožca. Na tomto stupni sa nachádzajú obe svetlá. Konštelácia splnu je napojená na planetu Saturn v konštruktívnom aspekte. Tento aspekt je pozitívny, no ja ho takto nenazývam v tom prípade, ak je spojený s planetou Saturn. Saturn stále ukazuje na určité prekážky, ale kladný aspekt, to znamená sextil v tomto prípade, ukazuje na to, že je tu schopnosť a vôľa, aby ste sa s týmito prekážkami popasovali a dokonca ich zmenšili alebo odstránili. V tomto cykle je potrebné byť veľmi svedomitý a húževnatý. Rok sa končí s náročnejšou energiou a od nás bude vyžadované, aby sme svoje problémy riešili. Môžete zaznamenať dobeh niektorých projektov a nahromadenie problémov až spln znamení raka, ktorý bude 13.1.2025, ukazuje na nejaký prelom stagnácie a väčšie zrýchlenie. Táto fáza už bude vo veľmi zaujímavých energiách. Ak sa chcete dozvedieť, aké ďalšie konštelácie sú dôležité v tejto fáze mesiaca, a na čo sa môžete pripraviť v nasledujúcich 28 dňoch, tak vás pozývam stať sa môjim patrónom. Ak sa zaregistrujete na tejto mojej platforme, tak tento článok vám bude otvorený. Je tam však potrebná registrácia. Ak máte otázky, prípadne si neviete rady, sú natočené videá, ako si stiahnuť Patreon aj do vášho mobilného zariadenia, ako sa zaregistrovať. Je to veľmi jednoduché. Otvoria sa vám viaceré články, pretože teraz v mesiaci december som uverejnila viacero článkov a dokonca aj video na rok 2025 je otvorený pre všetkých mojich patrónov. Takže nič vám nebráni tomu, aby ste sa stali mojim patrónom, ak vás takéto informácie zaujímajú. Pre ďalšie takéto videá ma sledujte. Ďakujem vám za každý koment a za to, že ste mi venovali trošku času. Ahojte.